mojej matke takto. Čet. Si prvýkrát na Kiku, ty streamerka? Čo toto tu vidíš? Na Kiku. To čo tam sú? To my sme tam? Za ucho ma. No mňa do ucha mi dáva ruky. Pozri, pozri. Pozri, kde má ruku. Však ale pusť ma. Aká? Nejaký Rím proste. Aký otec, taký syn? A keď je taká dcera ako otec, tak to je, jak sa povie. Také krásne, je krásne. Je, ale takedy má také, že... A keď robíš dačo ústami, že robíš, že... Čo máš dobre? Čo ty, čo myšľaš? Sa hambíš? To trošku hambíš, babu. Babika. Babu. Zrazu nič. Zase je kľudné. A teraz sa už všimla na obrazovke. Krásna po tebe, a ty si ešte nevidel mamu. Mamku. A má také výražky má na onom. A to čo, pubertálne? Máš potný. Jaj, ona si všimla ľudia toto, že jej tu svieti. Čo si si všimla? Je čisté batoľa už. Už není taká, takedy som ju takto nemohol držať, takedy som ju nemohol takto mať, lebo jej padala hlavička dozadu. Však ale, no. Teraz už aj sadne, už jej to tak nelinga. Má modré oči. Idem ľudia odnes svoje dieťa a ideme na pekač. Poď. Ľudko, ja dal by som si nejaký alkohol. Akože normálne, že fakt. Ne, by som si dačo dal, to pič. Dačo by som si dal. Dačo by som si. Čo si dáme? Radegast. Dáme si Pilsner Urquell, alebo dáme si Radegast, to bude do kapičku. Dačo by som si šupol. No. Pivo nepijem, ale vraj to obsahuje alkohol. Tak dáme si. Kokos, sa mi to zdá, alebo sa ti robí CD-ko? Čo sa mi robí? CDčko? Ban 137 RDO. Teraz dostanem zase zo sociálky dopis do piči na e-mail. Že všimli ste sme si, že najprv ste vaše dieťa ukázali na livestreame 1337 RDO a následne ste mali abstinenčné príznaky. Môžeme vám prísť kontrolovať vašu rodinu? Prišli by a my sa predtým požereme obidvaja. No, na zdravičko, čet. Tak tento Kentus môže chutiť ľuďom. Ale toto chutí už, keď sa napiješ jeden, keď si dáš, tak ono to už potom jak tak chutí. Ale...
Ja neviem, prečo mám pocit, že mám fakt 60 Hz. Ľudkovia, ja nerozumiem, prečo mám ten pocit, že mám takéto herce. Pritom na tomto rozlišení som niekedy hral často, ale keď som hral na tom svojom rozlišení, tom 1080x1080, mi to išlo o mnoho plynulejšie. FPS max 0, ale mne nejde otvoriť ani táto. Počkaj, keyboard, mouse. Toggle. Čo?